Seriál pretekov behov do vrchu Tour de Považie pôvodne vznikol ako tréningový projekt 4 nadšencov z Považskej Bystrice. Postupom času sa to dozvedelo vlastne bežci z Púchova, z rôznych okolitých obcí a miest a sa pridávali. No a po 9 rokoch v podstate už máme stabilných zhruba 30 bežcov, ktorí si pravidelne chodia merať svoje sily na tie najťažšie behy, ktoré tu vieme nájsť. Ide nám vlastne ani nie o dĺžku, ale o prevýšenie. Najkratšie etapy sú niečo okolo 3,5 km a tie najdlhšie majú do tých 10 km s tým, že tam už je aj to prevýšenie okolo 800 metrov. Treba Strážov je kráľovská etapa, je to najvyšší vrch tu u nás v okolí, ktorý beháme a preto aj sa to volá kráľovská etapa. Manín takisto je to veľké prevýšenie. Buď sa behá v Beluši na Malanicu, Púchové Holíš, Strážov beháme, Povazkej sú na Manín etapy. Čiže je to porozhadzované po celom Považí, preto vlastne aj volá Tour de Považie. Že nie je to len na jednom mieste, ale je to v podstate celom tom považskom regióne. Tour de Považie je séria pretekov, ktorých je prioritou len šport. Žiadni sponzori, minimálne finančné nároky. Šport len pre šport. Dáva sa symbolické euro za etapu, z toho nikto nebohatne, vlastne z toho sa robí záverečná etapa, také ako watch party a odozdávanie toho putovného pohára. Takže je to čisté o tom, že je to fakt čisté nadšenie, ako bolo kedysi. A to sa nám na tom páči vlastne, že nie je to taký biznis, ako behanie teraz je obrovský biznis a tie preteky inde platíte 15-20 eur a nemáte z toho v podstate nič, len dobrý pocit. My to robíme len pre ten dobrý pocit, takže sme pár nadšencov a môže sa ku nám vlastne pridať hocikdo. Je 12 etáp, myslím, tento rok. A za každú etapu sú nejaké body za umiestnenie. No a kto na konci roku má najvyšší počet bodov, ten získa svoje meno na putovnom pohári. Puchovská, respektíve Nimnická etapa mala premiéru. Bežci zdolali 2 údolia a 3 hrebene. Do Vedna sa popasovali s prevýšením 580 metrov. Tým, že nemám vysoké kopce, také ako je Manín a podobne Strážov, tak som to musel rozhodiť ako cross. Čiže cez 2 kopce diel a vrchol etapy bol vlastne na Holíši. Tým sa to vlastne stalo taký cross a v tomto počasí to chalani nazvali Puchovský masakros. Správny cross by mal byť na blate a mal by byť človek zašpinený poriadne a vychutnať si to. Dážď nám nevadí, takže bolo to super dneska. Trať bola náročná, aj záslucha a dneska bola ešte o 50% náročnejšia. Počasie nám nevadí, beháme v akýchkoľvek podmienkach. Dneska bolo teda brutálne zle, blato, dážď, hmla, takže nevadilo nám to. Nálada je stále rovnaká, stále dobrá, tak si myslím, že nič nás neobmedzuje v behaní. Štart etapy bol na hornom konci Nimnice a bežci vyrazili smerom na Kúpele. Víťaz etapy Ľuboš Kováčik vybehol 6,69 km na vrchol Holíša za 39 minút 56 sekúnd. Druhý v poradí Peter Ceniga strácal na víťaza 1,5 minúty. Bol som 15 krát na majstrovstvách sveta a Európy v behoch do vrchu, takže táto tráť je mne najbližšia. Väčšina bežcov Tour de Považia nechodí na nejaké preteky, čo sa týka v rámci Slovenska alebo medzinárodné. Ja teda chodím už druhý rok na pohár slovenský, ktorý sa behá v rámci pretekov do vrchu. Zatiaľ ako čiste pre radosť ako amatér, ale budúci rok už mám plán aj nejaké medailové umiestnenia, pretože na budúci rok už budem mať 50 a už budem v kategórii od 50 do 60 rokov. Ako najmladší, ako 50-tník, tam mám veľké šance občas byť na bedni, ako sa hovorí. Rebríček bežcov Tour de Považie vedie so ziskom 200 bodov víťaz Puchovskej etapy. Do Vedna obsahuje až 97 mien a je pre každého nadšenca behu do vrchu otvorený. Už 13. apríla sa bude zdolávať prevýšenie 568 metrov na vrchol Veľkého Manína a 17. apríla je na pláne Žibrit nad Súľovom.